Začali sme hovoriť, alebo ste vypočuli si prednášky odborné z medicínskej strany Dravenu Jogo. Pán profesor Mikloško je aj dlhoročný, má skúsenosti s tými deťmi z rozvrátených rodín. Čiže nie je to teoretik, nie je len teoretik, on je aj praktik. Tak ako pán docent Pálko, ktorý je teraz chorý, ktorého si tak prizývame, vidíte, má úžasný rozhľad celoeurópsky, ba celosvetový, keď mu svätý otec, pápež, mu Benedikt XVI osobitným listom poďakoval za tú knižku, čo vydal Levy prichádzajú. Nie je tu tiež Tonko Chromik, lebo momentálne je v Poľsku, Páľo Vilček, riaditeľ Charity, ktorý putuje v Španielsku, však je na púti do Kompostely a ide peši niekoľko týždňov, čiže určite myslí na nás, aj my na ňo. No a potom je exorcista, bývalý exorcista Jožko Mareta, ktorý má nielen teologické znalosti, aj pedagogické. A potom ja tiež nejakú tú skúsenosť mám, ale prekladám to do také ľudovej reči, skôr tak pre nás, aby sme porozumeli ostatní. V úvode som to prirovnal, že tá gender ideológia je ukrytá ako granát v sanitke. Ten Istanbulský dohovor, právnický dokument, skrýva v sebe nebezpečnú ideológiu gender. Prirovnali sme k sanitke, ktorá je namierená, ide s tým granátom odisteným presne proti rodine, rozbíja rodiny. A to je diabolské. Môžeme to prirovnať takisto aj k džusu. Predstavte si 2-litrový džus, zabalený, normálne idete v Tesku alebo ja neviem kde, nejakom markete, kde máte 2-litrový džus, je tam napísané multivitamín, paráda, samé vitamíny, všetko je pravda, čo je napísané na obale. Všetko toto je pravdivé, nemôžeme povedať, že to není pravdivé. Ale čo je diabolské, v tvojom 2-litrovom džusi jedna tobolka smrtiaceho jedu. Toto je Istanbulský dohovor. Oni vyzdvihujú tie vitamíny, všetko, čo tam je dobré, neklamú, lebo sú tam dobré veci. Sú tam dobré veci, ale je tam jedna tobolka toho jedu smrtiaceho a toto nepovedia našim deťom a ty, mama, ty, otec, zobereš ten multivitamín. Však to je dobrá vec, synu, spokojne tak môžeš podľa toho v škole. Daj si, čo ti tam nalejú, to vypí. A ty s tým, že si neskontroluješ ten džus, s čím krmia tvoje deti alebo napájajú tvoje deti v škole, ty zapriciníš morálnu smrť tvojho syna, tvojej dcery. To je diabolské. Keď pán premiér Fico, predošlý pán premiér Fico, keď vyhlásil, že netak dávno toho roku, že z Istanbulského dohovoru príjma tie dobré veci, ale ideológiu gender odmieta. My to povieme v ľudovej reči, dáme sitko a do pohára presytkujeme ten džus Istanbulského dohovoru. A gender ideológiu vyhodíme von. Všetky dobré veci stade vezmeme, ale to, čo škodí nášmu národu, vyhodíme. Tí genderisti by sa mali tešiť, nie? 95% majú úspech, veď to majú všetko to, čo tam chceli. Lenže im tu sa vyzradilo podlosť genderistov, že im vôbec nešlo o tie dobré veci, o tie vitamíny, aby národ mal vitamíny. Ale práve o tú gender ideológiu, čo je tam vo vnútri. Tu sa vyzradili. Však by mali toho premiéra na rukách nosiť, by povedali, pán premiér, dobre, že ste to zrobili, pánečku, paráda, to je úspech, aj keď nie celkom všetko, ale tak by asi reagoval každý normálny človek, nie? Keď by dával skutočne úprimne ten 2-litrový džus nášmu národu. A vidíte, tí ideológovia, gender ideológovia mali nervy na to. Vidíte, mali na to nervy. Z gréckej mytológie vieme, alebo si pamätáme ešte zo školy, jak bojovali proti sebe. Troja a Atény. Trojania to boli takí svalnatí chlapi, už od detstva cvičili ich na boj. Boli silnejší chlapi, ale Atenčania boli mudrejší. A teraz zápas medzi tými dvoma, medzi Trojou a Atenami, jak to vyzeralo, vieme to, ešte zo školy si ich mlisto pamätáme. Jak porazili Atenčania Trojanov? Tak,
že pritiahli toho trojského koňa, známeho, z desiek, z hranolov dutý koň, pritiahli ho v noci pred hradby Troje, do neho vložili svojich vojakov, dali im tam vodu, potraviny, zabili to s deskami a dotiahli na kolesách trojského koňa. Trojania sa ráno prebudia, pozerajú spoza hradeb, to čo je? Veľký trojský koň, čo to je? A tí zbabelci a tenčania ušli. Budeme mať na pamiatku po nich. A tak chceli toho trojského koňa vtiahnuť do Troje. Nedalo sa, lebo brána bola úzka, vyvesili bránu. Nedalo sa ani tak. Zbúrali hradby, vtiahli koňa, v noci oslavovali a nad ránom, keď boli pripity, vyskočil z trojského koňa nepriateľ a dobil Troju. Presne toto je Istanbulský dohovor. Trojský koň. Trojský koň. Navonok vyzerá, však nič zlého tam nie je. Prečítajte Istanbulský dohovor, jak je písaný zakerne, zahmleno. Zahmlenie tak zahmlenie povedia, však sa môžeš vyjadriť, môžeš mať namietky. Ale to len pol pravdy. Môžeš mať namietky k hlúpostiam. Môžeš, ja to obrazne poviem, na trojskom koni môžeš mať namietku, či jednu desku natreš na zeleno, na žlto, či tam oko spravíš modré alebo čierne. Hlúposti môžeš mať výhrady. Ale všimnite si, k ideológii gender nesmieš mať výhrady, ale tá ideológia gender je schovaná v tom trojskom koňovi, pribetonovaná. Toho sa nesmie dotknúť nikto. K hlúpostiam môžeš mať výhrady, ale v podstate toto, čo vo vnútri, toto, čo zabíja, toho sa dotknúť nesmieš. Čítaj ten Istanbulský dohovor. Ja som musel niekoľkokrát prečítať, a keby mi nepomohli kamaráti, právnici, to ani nezbadám. Panečku, to je zakerné. Toho sa nesmieš dotknúť, čo zabíja naše deti. Toto musíš spolknúť. Celý ten 2-litrový džus, celého trojského koňa musíš zobrať. Navonok, aby vyzeralo demokraticky, no tak môžeš mať výhrady. Hlúpostiam. Prečítaj to. A k gender ideológii nesmieš mať žiadnu výhradu. Trojský koň. V 2011 roku bývala ministerka Žitňanská a jej štátny tajomník. Oni ho pritiahli tu. Spolu oni dvaja, takto ho pritiahli. Tak ho pritiahli tu, obrazne povedané, pred hradby Slovenskej republiky. Brána na tých hradbách, toto, čo nás chráni pred tým trojským koňom, to je Ústava Slovenskej republiky. Máme ju dobrú napísanú. Zatiaľ je dobrá. A genderisti majú nervy na našu ústavu, lebo tá nepustí trojského koňa dnu. Hradby, to sú zákony Slovenskej republiky, to, čo čítala Beatka, tie sú zatiaľ dobré. Nepustia. A genderisti špekulujú, jak toho koňa dostať dnu. Jak ten Istanbulský dohovor, aby majú len dve možnosti demokratické. Potom už je totalitná spôsob, finta, podlosť. Ale demokratické sú dva. Poprvé, referendum. Referendum znamená, my všetci ľudia sa rozhodneme, či príjmeme gender, alebo nepríjmeme. Ale genderisti vedia, že tam by prehrali. Tam by prehrali prečo? Lebo musela by predchádzať odborná diskusia a boli by porazení normálnymi poviem, ale ozaj úprimnými lekármi, právnikmi, politikmi, normálne zmyšľajúcimi ľuďmi, ktorí nie sú podliaci a sú odborníci, tí by porazili genderistov na celej čiare. A to by bola hanba pred národom. Vedia, referendum nie. Tak ideme druhý spôsob. Ratifikácia. Čo to je? Cez parlament. Nájdeme si poslancov v Národnej rade, oni keď dvihnú ruku, otvorí sa brána, ústava, môžeme ju zmeniť, vyvesíme bránu, zbúrame hradby, dáme druhé. A to by bola prehra celého Slovenska. Toto by bola prehra. To sa volá ratifikácia. Trojského koňa dostať dnu do Slovenska. A toto sa im nedarí. Vidíte? Tá podlosť, tá zakernosť genderistov. Podlosť a zakernosť genderistov. Tretíkrát, podlosť a zakernosť genderistov. Uvedujem si, čo hovorím. Áno, mal som už aj vyhrážky, áno, ohrozenie života, zdravia, keď tak budem rozprávať. A budem tak rozprávať. Ľudia, nebojte sa, do keľu, nebojte sa. Nebojte sa. Nebojte sa. Keď ma zabijú,
budem mučeník. Amerika. Bez očistca do neba. Fú, to je paráda. A keď ma zavrú, výborne, tak sa prebudí slovenský národ. Za čo ten Kufa sedí? A ja z basy zakričím, lebo som bol proti genderu. A teraz uvažujte, kto má pravdu. Kufa v base alebo genderisti. K tomu to smeruje. Že dačo urobia, viem, že urobia. A uvidíte, keď sa tak stane, že som mal pravdu. Urobia. Prečo? Lebo mňa nevedia, jak zastaviť. Jak ma zastavia? Cirkevnú kariéru som nerobil a mohol som však. Nezle som sa učil, nie že preto, že som bol bifloš, ale môj biskup, pán biskup Tondra, ktorý som mal veľké úcte, povedal, dovolím ti chodiť aj počas seminára do Žakoviec, ak sa budeš dobre učiť a budem pozerať na tvoju duchovnosť. Modlím sa rád, keď idem teraz, pôjdem nazad tu, keď idem vždy z Ružence, neviem koľko, keď do Bratislavy kopec sa vymodlím. Teraz som sa modlil za vás. Tu, keď som šiel. A nazad zase za vás. Zase za vás. Čiže duchovnosť mi nerobí problém. Keď som bol študent, som to už spomínal na iných miestach, raz ma zamkli v kostole, ja som kežmarčan, máme tiež taký veľký kostol, jak vy, možno trošičku ešte aj, či možno neväčší. A bolo to za komunizmu, museli sme sa zamykať, keď sme chceli adorovať v noci. Mladí na gitárach hrali, spievali. A ja nemám až tak na to tie bunky, že by som s mladými aleluja, hosana. Ja mám radšej takú skrytú. Už keď som bol mladý, tak som trošku videl, že kazil by som to tým ľuďom, tak som sa schoval na malou chorusiku. A ak som sa modlil, asi predstavte, jak som sa prebral z tej modlitby, naraz kúkam zamknutý kostol. Páni, prúser, v novembri, a teraz panečku zbehol som dolu, čo teraz, kúkam zamknuté. Ešte ten, čo zamýkal, tak, ten dačo sa vrátil, to je, dneska je kňazom. Ja som búchal ešte na dvere a on počul, že takto búcha, hovorí, Maroš, ja som sa tak zľakol, naraz som utekal preč. On ušiel preč. To bolo z piatku na sobotu, my sme traja bratia, naraz bratia kúkajú, ja som v noci nebol doma. A ráno som prišiel, v novembri už mrazy boli, nos taký červený, vykrútený do boku. Prišiel som ráno po svätej omši a brat kúkal na mňa, kde si bol? O tom ti poviem, dobrú noc. A že už je dobré ráno, pre mňa je dobrú noc. A o to sa tak smiali, a sa mi to zapáčilo, tak ako študent, hoci kedy nechal som sa zatvoriť do kostola. Teraz to po rokoch môžem povedať, prečerom som sa stretol s tým spolužiakom z vysokej školy, ktorý povedal, Maroš, kde ty chodíš v noci? On myslel, že chodím za babami. Hej, a teraz hovorí, môžem ísť s tebou? Aj tak som krútil. A on hovorí, prosím ťa, zober ma. Hovorím, ja idem do kostola. Do kostola? No. Zobral som ho na noc. Predčerom sme sa stretli. My sa smiali všetci spolužiaci z toho. Hovorím, lebo sme sa stretli spolužiaci, aj on tam bol. A hovorí, pamätáš, jak sme boli? Áno. Za oltárom som mu ústa tak držal, aby sa nahlas nezasmiel, lebo ja kostolnička by vedela, že som infarkt by dostala. Hej, tak som ústa držal, že ak sa modlili, mne robilo problém nábožnosť. Problém bolo to učenie, ja som bol vždycky trojkár, taký furt gymnázie trojkár. Baby boli biflošky, baby sa učia, to neviem, oni sa učia len tak. Muž musí vedieť, prečo by sa mal učiť. A na čo by sa mal trápiť, keď aj vytrojkuje? Veď trojka je dobrý. Na čo? To je dobrý. Keď moje spolužiačky povedali, nič neviem, to je 1 minus. A keď ja som povedal, tá niečo viem, to je 4 plus. A tak som myslel, že aj teológiu tak prejdem. V prozreteľnosti Božej biskup ma dotlačil. Povedal, Marián, dovolím ti cez víkend chodiť do Žakoviec, ale budem sledovať duchovnosť, to bolo ľahké, lebo sa rád modlím, ale učenie, to bolo ťažšie. No ale tým pádom učil som sa tak, že som sa naučil na samé jednotky. Celú teológiu som mal samé jednotky. Nechcem sa tým chváliť, to biskupa treba pochváliť. On ma dotlačil. Nie, že by som bol bifloš, ale pretože som sa bál biskupa, tak som sa učil. A on mi dovolil celý čas do Žakovec. Jak som skončil teológiu, sa ma pýtali niektorí ľudia, či nejdem do Ríma. Moji spolužiaci odišli. Dneska sú už vyššie postavení. Hovorím, že nie. A kde ty ideš? Do Žakovec. Nerobil som žiadnu kariéru cirkevnú,
Nemením ani svečku. Možno ste zachytili, ale to je skôr sranda. Dneska mi znova dali ten text ráno do ruky. Jeden z možných kandidátov na prezidenta, Marian Kufa. Ja si myslím, že to je sranda. No naozaj je to tam, na internete. Však? A potom ma tlačili, aj minulú nedelu ešte mi také boli. Hovorí, pán farár, dobrý by ste boli pre Slovenskú republiku, taký prezident zjednocujúci. No, na jednej puti, kde som bol na začiatku leta, vás tlačili do takého stanu a hovoria, pán farár, prehodnote tým prezidentom. A ja hovorím, viete čo, prezidentom tak netúžim byť, ale tak rád by som sa povozil na vládnom špeciáli. Hej. No ja to hlúposť, ja tým smerom nejdem. Ani cirkevnú kariéru, ani svetskú. No a tak, ako ma ešte môžu zastaviť? No nijak. Na čo mi šahnu? Ja som farárom v najmenšej, najstaršej a najchudobnejšej farnosti na Spiši. Mňa všade vykopnú, mňa len povyšia. Ak to mi vezme bezdomovcov, len sa vytrestá. Skús to. Nech sa páči, vyskúšaj. A to ma robí úplne slobodným. Ale úplne slobodným. Nekláňam sa žiadnemu politikovi ani žiadnemu človeku. Kláňam sa jedine všemovcemu Bohu. Vidíte, to ma robí slobodným. Nechcem byť ani cirkevný hierarcha, ani svetský dajaký. Chcem zostať celkom dolu. Prečo? Aby som mohol zachytiť tých celkom dolu. Celkom dolu. Tu pán profesor Mikloško bol pred pár dňami v Žakovciach, videl, jak sme sa vrátili. Aj tu mám ešte jedného pána kaplana grécko-katolického, čo stáde pochádza, Jožko Mačejovský. A boli sme s deťmi, máme narušené deti, ale fakt narušené deti, kde sa staráme o tie matky s deťmi a máme tie deti, ja som celkom vpredu, on vzadu, ja som polovník, ale taký smiešný, skôr motýlikar, polovník. Hej, mám aj pušku, hej, to je taký humor skôr, tá puška, hej, a zobral som pušku, ja vpredu, on celkom vzadu, potom taký devčenský, tie dospeláčky, to sme dali do stredu, ku deťom a tak ideme po lese. Teraz je ruja, jak zaručal jeleň, tak ja som naraz bol jak strapec hrozná. Všetky deti na mňa sa zakvačili, však. Tak sa zakvačili a tie dievčatka tak za ruku potri na do jednej ruky, hej, to tí chlapci zozadu. Potom už neručali jeleni, ale my sme ručali, naša skupina. Hej, tie deti, narušené deti, toto je ten najväčší poklad, ktoré máme. Keď mi pred rokom pani učiteľka, pani riaditeľka hovoril, pán farár, prosím, vaše deti budú mať štvorky na vysvedčení štvorky. Ja hovorím, Bohu vďaka. Čože? To boli petorkári. Hej, prosím, z peťky na štvorku to je plus, však? No a prosím, moje deti nebudú nejaký Nobel, ja neviem čo. Hlavná vec, aby mi neprepadli, pani riaditeľka. Tak aj v duchovnej oblasti. Prečo chcem zostať farárom v najmenšej farnosti a celkom dolu? Aby som mohol chytiť tie deti celkom dolu. Moje deti nebudú vedieť tu, jak hore, nejakí teológovia, súradnica, Korinťanom 2, 5, alebo ja neviem čo, nebudú to vedieť. Númery 4, 2, nebudú súradnice vedieť. Moje deti, aby vedeli odpustiť si, pomôcť, aby sa vedeli podeliť celkom spodok. Môj Bože, zober si odo mňa, čo chceš, len nech sa nikto z tých detí nestratí. To je moja filozofia a preto chcem zostať dolu. Chcem zostať úplne slobodný a takto môžem na Slovensku celkom spokojne povedať, chcete ma zabiť, nech sa páči. Chcete ma zatvoriť, tu som. Necúvnem a nezastavím. Oni majú nervy a preto čakám, že urobia niečo podliacké, tak, jak sa to na nich patrí. A uvidíte, že k tomu dojde. Len keby sa dačo stalo, pekne vás prosím, pokračujte ďalej. Pokračujte ďalej. Pokračujte ďalej. Či im to vinde, nevinde, neviem, ale počítam s tým, že niečo spravia. Uvidíte, že hovorím pravdu. Takto to dopredu hovorím. Takto to, nebojte sa, prosím vás. Nebojte sa, zapasíme o naše deti. Však to je, ja deti vlastne nemám. Moje deti to ste vy a vaše deti. Ja zapasím o vás a ty nezapasíš o seba a o svoje deti. To jak? To jak to je? To je jak?
My chodíme z veľkej diaľky po Slovensku, kdekade, a ty povieš, nemáš čas. Vieš čo, nekecaj. Viete, pán farár, ja mám 3 deti a ja mám 303. 303 mám ľudí. 303. A ty máš 3. No tak si poukladaj ten čas tak, aby si mal čas na toto. Prosím, ideológia gender, ukrytá v Istanbulskom dohovore, je proti Bohu, je proti zdravému rozumu a vede a je proti prírode. Za prvé proti Bohu, za druhé proti zdravému rozumu a vede a za tretie proti prírode. Vysvetlím. Proti Bohu. Otvor knihu Genesis. Otvor knihu Genesis. Boh stvoril muža a ženu. Stvoril ich. Hotovo, bodka za tým. Žiadne gendery, hlúposti. 2 rody, mužský a ženský. Stvoril ľudí. Muža a ženu stvoril ich. A nehlúposti, že je 50 rodov. Skoro som dostal homofób roka, kufa, však to vysvetlím ešte, jak k tomu došlo, ale predbehol ma pán Danko, jeho vyhlasili za homofóba. Ja som bol až na 2. mieste. Lebo prišli z Nemecka a povedali, že my máme už 50 rodov, ktoré ja som povedal v Nemecku, majú už 50 rodov. No, nebolo to celkom presné. Oni 50 rodov, môžeš sa prihlásiť na Facebook. Čo sa cítiš? Toto je, ty nie je muž, žena. Ty sa cítiš, že si dačo s vodou, tá si hydrogender. Keď dačo so svetlom, lumen gender. Neviem, jak sa to volá, keď cítiš, že máš 2 duše, tak neviem to v tým cudzím, jak to povedať, gender takým. Žena, na internete bolo, že si zobrala, zosobašila, myslím, z plíte. Zosobašila sa so psom. So psom 200 ľudí mala na svadbe. Nech sa páči. Nech sa páči. Istá žena zase s lustrom sa zosobašila. Tak miesto detí bude mať žiarovečky. No tak ako? Vidíte? A pozrite, teraz v Kanade trošičku uvoľnili tam, že už zoofilia nebude tak trestaná. Zoofilia to znamená má sex so zvieraťom. Pre tých, čo nerozumejú, čo to je zoofilia. My sa smejeme, máme srandu, ale predstav si, že tvoj syn ti pod takýmto vplyvom miesto nevesty donese do obývačky krávu. Nech sa páči, povie, to je moja nevesta. Nech sa páči, no to tam smerujeme. Čo potom povieš? Čo povieš, keď tvoj syn sa dá prerobiť na ženu a tvoja dcera dá sa prerobiť na muža? Teraz v správach bolo predčerom, že chytli kdesi, tak hmlisto to viem, čo ste počúvali správy, ja v radii akurát počúvam. Nemám čas televízor pozerať, len v radii, keď idem v aute, vtedy púšťam správy, že či máme ešte prezidenta, či nemáme, či čo je, jak je, aby som sa zorientoval. A dávali, že v Českej republike chytli nejakých dealerov drog, tie syntetické drogy, čo pán profesor Mikloško hovoril, čo z Číny, chytili nejakých, čo dealer, to je ten, čo roznáša drogy, ale pustili maloletých, lebo je maloletý, nemôžu ho trestať. Maloletého nemôžu trestať. A prečo ho nemôžu trestať? No, lebo ešte nemá tú úvahu dospelého, čiže nemá celkom rozvinutý rozum, jak sa chytli do pasce. Za drogu ho nemôžu trestať? Zaujímavé, ale taký maloletý sa môže rozhodnúť, či chce byť chlapec alebo dievčatko. Aha, jak to vlastne je? Viete, jak to pre fikáne robia? Robia to od 0 do 4 rokov, malé deti, čo najskorej v tom veku zobrať ich od rodičov a nazvú to, že rodičia ich nie, že chránia rodičia pred diabolstvom, ale rodičia ich traumatizujú. To je slovno genderistov. Ty nechrániš svoju dcerku, syna, ale traumatizuješ. Preto čo najskôr zobrať do jasly, do školky, tam vyzlečú, áno, takto to je. Pýtal sa ma bývalý minister, boli sme u neho, ahoj, pán farár, to je to, čo vyzlečú deti, na západe sa to už robí, a teraz povedia malým deťom, chceš pipinku alebo pipika? No presne to je to. Tak ľudovo povedané. Presne to je to. Toto my chceme, aby toto naše deti, toto my chceme? No nechceme. Nehambíme sa, ani nebojíme proti tomu bojovať. Preto sme dneska tu. Keď budeme sami, my zo Slovenského dohovoru, no tak pocestujeme do pionierského tábora.
Zavrú nás. Ale keď budeme celá partia, tak nás nezavrú. Prišla pani z Nemecka, nie tak dávno, pár týždňov dozadu, hovorí, pán farár, máme modlitbovú skupinu v Nemecku a hovorí, Bavori, starí, veriaci Bavori, teda tí veriaci kresťania, starí ľudia, hovoria, obrácame svoju tvár s nádejou na Slovensko. Ja kúkam, čože? Na Slovensko? Áno. Však Nemci také veľké a my Slovensko... Áno, pán farár, my to vieme. Na Slovensko pozeráme s nádejou, lebo my sme to v Nemecku už prehrali. Vy ešte zapasíte o hodnoty. Pán farár, modlíme sa za vás. V Nemecku. Tak sa nebojte, ľudia. Nebojte sa. Prvá svetová vojna, druhá svetová a teraz je svetová genderová vojna, nie atomová. My sme už vo vojne s genderistami. To je celosvetové. Celosvetové prznenie našich detí. Potrat je vražda fyzická našich detí a gender je morálna vražda našich detí. Jedno je fyzické zabitie a druhé je morálne zabitie našich detí. Nebojte sa, toto všetko zapasúva, jak to pán profesor Pálko hovorí, do kultúry smrti. Kultúra smrti. Svet nepotrebuje 7 miliard ľudí. Stačí 1 miliarda. To tí ostatní zavadzajú. Urobme tak, že by bol sex, radovánka zostane, ale aby taký sex bol, že by z toho neboli deti. Toto je gender, vidíš? Taký sex. Toto chcú zrobiť, vidíte? Toto tu chcú zrobiť. To je tá ideológia gender. Vidíš to? Vidíš to? Hovorím, ideológia gender je proti Bohu. Boh stvoril muža a ženu, stvoril ich. Žiadne také. Žiadne 50 rodov, tak v Nemecku, za čo mi chceli dať homofóba, ale ja už som mal pripravenú odpoveď, len neprišli ku mne z televízie. By som im povedal. Áno, zmýlil som sa, ne 50. Náš aktivista slovenský, volá sa Ladislav Oravec, privrženec LGBTI, na ministerstve, nie že 50, jemu 70 rodov nestačí. Nech sa páči, máte konkrétne povedané. Ak nie, berte ma na zodpovednosť právnicky. A keď hovorí Kufa klame, ne 50, bo povedali, že gluposti, hovorím, že 50, že tak veľa. Máte pravdu, ne 50, 70. 70 rodov, všelijakých hlupostí, jedno za druhé. Na tomto Češi teraz boli u nás, boli z Českej republiky, povedali, že na podnet od nás, od Slovákov, od toho slovenského dohovoru, aj oni začali rebelovať v Čechách, donesli obrázky, kde žena cíti sa byť psom, normálne má ako dalmatinec, taká biela a s černými škvrnami, takú má také plastické na sebe, tá žena, vidno, že je žena, hej, uši také má urobené a na povrázku je druhá vedľa. No, povedzte, či to je normálne. A to je diktatúra tejto skupiny. My túto ženu budeme teraz volať pes, alebo muža budeme volať žena a ženu budeme volať muža? No tak ako neexistuje mužom? Tak neexistuje také dačo. Boh stvoril muža a ženu, stvoril ich. Je to proti vede, čiže proti Bohu, už vieme. Nám veriacim stačí, že je proti Bohu a preto odmetáme Istanbulský dohovor a gender. Ale pre našich bratov, sestry neveriacich, ktorí sú úprimní, sú takí, ktorí sú neveriaci, sú úprimní, ale sú naši bratia a sestry. Pre nich hovoríme, je to proti vede. Proti vede. Ja otrhnem môj vlas a tu od kolegynky zoberiem vlas. Odstrihnem trošku nechtu, trošku z košky, takto z prsta odsvakneme nejak a dáme to do laboratória. K solidným vedeckým, povedzme, lekárom alebo kde dáme do laboratória. Nepovieme odkiaľ, to je v každej bunke vlasu ty si žena a ja muž. V každej bunke, ktorejkoľvek časti tvojho tela, ty máš chromozóm XX, žena, a ja mám XY. Keď kričali feministky, a muži nebudú rozkazovať o našich maternicách, nebudú rozhodovať. No žiaľ, musím povedať, v niektorých veciach rozhodujú. Prečo? Či chce feministka, či nie, muž je ten, ktorý určuje, či to bude chlapec alebo dievčatko. Keď muž pri pohlavnom styku odovzdá chromozóm X, bude to dievčatko. A keď odovzdá Y, hoď sa feministka rozpúči, bude to chlapec.
Kamaráde, nič, nie pomoci. Nie pomoci, nič. Tu majú nervy na to. Však majú na to nervy. Čiže vidíš, je to proti vede. Zober si hodziakú vedeckú knihu, solidnú. Učebnicu, kde sa učia lekári. Zober si embryológiu. Zober učebnicu, hovoril som s študentom embryológie, on mi to povedal. Nalistuj prvé stránky a na prvých stránkach embryológie sa dozvieš čo? Dozvieš sa to, že ontogenéza, ten osobný vývoj človeka, začína počatím. Počatím. Jaké keci, že to až neskôr je človek a tak ďalej. Čiže vidíte, tie nevedecké veci, všetko toto genderisti šíria. Všetko toto, tú kultúru smrti. Kultúra smrti tam patrí. Nielen gender ideológia, potratová, ďalšia agenda, registrované partnerstva, eutanázia, sladká smrť v raji. Toto tam patrí. To je všetko kultúra smrti. Jak toho človeka odlifrovať, zabiť. To sú tie bomby v sanitke. To sú tie bomby v sanitke, ktoré tá celá agenda LGBTI a šíriteľmi sú liberáli. Ten liberálny smer, ten ich hlavne šíri. Tieto myšlienky. Predtým to boli komunisti, fašisti a teraz liberáli. Komunisti mali KGB, EŠTB, ktoré KGB vôbec, to vieme, čo bola špeciálna skupina polície, ktoré nerešpektovali hranice vo Varšavskej zmluve, prišli, kde chceli a mimo toho vedenia štátu mohli urobiť, čo chceli. Takisto mali fašisti, mali gestapo, vošlo do hociktorého štátu, ktoré bolo obsadené Nemcami, fašistami a gestapo mohlo proti suverenite štátu urobiť, čo chceli. A dneska majú liberáli, dneska majú genderisti výbor Grevio, keby ste to prečítate v Istanbulskom, to ani tak je hmlisto napísané. To Grevio, v začiatku tam boli same ženy, 10 žien. No ale povedali, musia byť kvóty, 50 na 50. Čiže musí byť 5 mužov, 5 žien. No tak vymysleli fintu, 5 z nich sa cítili byť mužom. No a už je 5 mužov, 5 žien. A my muži sprostí ustupujeme takýmto tu ľuďom. Sme sprostí, keď ustupujeme. Netreba ustúpiť. Jaké cítiš sa, necítiš sa. Jaké hlúposti. Na Veľkú noc teraz dávali správy, vyťahli 4000 rokov dozadu, vyťahli ste, možno to videli v správach, pyramida a vyťahli tam kosti tých, čo sa cítili byť bohmi. Keď myslíš, že sa niečím cítiš, takže už aj to si. Toto učí ideológia gender, Istanbulský dohovor, toto presne učí. Ty si tým, čím sa cítiš. Cítiš sa hydrogender, tá si z vodu dačo. Lumen gender, cítiš sa pes, cítiš sa žena, cítiš sa muž. Uchylný muž, uchylný na plné pecky, poviem, uchylak, ktorý je pedofil, vyhlási, ja sa cítim žena. Počúvaj, čo to bude mať za následok. V tú ráno vojde do sprchy, na kúpalisku do ženskej, odbaví sa na tvojej cerke. Nech sa páči. Tam máš malé dievčatko, jeho chcú vyhodiť, ja sa cítim žena. Víš? A úradne má potvrdené vstup dovolený. Vidíš to? Toto je konkrétne ovocie gender ideológie. Vidíš to? A otec tam nebude. Prečo? Normálny otec sa cíti. Muž tam nemôže vojsť len do sprchy zrobiť poriadok s takým uchylákom. A vidíš, keď my príjmeme gender ideológiu, tak takému uchylákovi ten má zelenú. Ten má zelenú, môže ísť, takto vojde do sprchy. To je gender ideológia v praxi. Vidíš to? Toto tu je gender ideológia. Čiže je to proti vede, je to proti Bohu. A tretie, ideológia gender je proti prírode. Hovorím ten príklad, všade, kde chodíme, ten istý. Máme v Žakovciach 200 sliepok, ale len jedného kohuta. Oni učia ideológia gender, preložím do ľudovej reči, ty si žena len preto, lebo ťa vychovovali ženy. Lebo povedia to tak zahmlene, vedecky, že rod to je sociálny konštrukt. No pánečko, aby zobral knihu teraz a preklad, čo to je zahmlené. Hej. Societa, spoločenstvo, konštrukt, výchova.
Aha, čiže ty si žena len preto, tak to oni tvrdia, lebo ťa vychovali ženy. Keby ťa vychoval muž, tak si muž. Veď pozrite, akú somarinu tvrdia. Nášho kohúta vychoval len dámy 20 sliepok. Nikdy v živote nevidel iného kohúta, iba že by sa do zrkadla pozeral. No ale to pochybujem. Jak to, že ten kohút jediný spieva? Nože mi to povedzte. Jak to, že neznáša vajíčka? Jak to? No vidíte, je to proti prírode, to je chore. Je to chore tvrdenie, chore. Ty sa môžeš cítiť, čo chceš, jak som povedal, že na Veľkú noc dávali správy. Tí, čo sa cítili byť bohmi, boli v pyramíde zamurovaní, pekne to tam boli ako bohov, ich dali. No a teraz vyťahli po 4000 rokoch na Veľkú noc, keď si kúknete do archívu. Neviem teraz, či to Markíza dávala, alebo Jojka, neviem, pri otcovi som bol a som pozeral tie správy. Vyťahli kosti, darmo, že ona sa cítila byť boh, možno sa cítila byť mužom, to je jedno. Pekne zobrali kosti a povedali, 24-ročné dievča zomrelo, bola to žena a mala rakovinu prsníka. Presne toto povedali. Čokoľvek sa ty cítiš, vyberú tvoje kosti, ty čo povedia dneska, že sa muž povie, že sa cíti žena. Blbosť. Za 20, za 200, za 2000 rokov povedia, to bol muž. Darmo, čo sa ty cítiš. To sú hlúposti. A také kliny nám bijú do hlavy, aby my sme... To je diktatúra gender ideológie. Oni nám diktujú hlúposti, somariny, aby my sme takto rozmýšľali, ako oni rozprávajú. Preto je to ideológia, lebo to nemusí mať vedecký podklad, stačí, že nejaký ideológ, ktorý má nejakú sílu, má peňazí, má média, mediokracia, vláda médií, 80% u nás na Slovensku médií sú liberálne a oni budú diktovať, čo je pravda, čo nie je pravda. Môj otco rozprával za komunizmu. Komunistom neverím ani predpoveď počasia. Hej. Ja liberálom ani toľko neverím. Ani toľko neverím. Skutočne neverím ani toľko. Ani predpoveď počasia. Nič neverím. Vidíte, toto je tu gender ideológia, toto tu. A takto sa to šíri. Média, nadnárodné spoločnosti. Vidíte, dakedy sme sa učili v škole, že sú 3 moci v demokratickej spoločnosti. Ak sú dobre vyvážené, funguje dobre demokracia. Súdna moc, zákonodárna a výkonná. Súdna, to sú sudcovia, zákonodárna, to sú poslanci a výkonná napríklad policajti však. No a teraz, keď je dobre vyvážená, tak demokracia je dobrá. Ak ktorá z tej moci prevezme a prestrkuje, za komunizmu to boli policajti, eštebáci, oni ako keby znasilňovali súdnu moc a znasilňovali zákonodárnu moc. Policajti, eštebáci presne povedali, koho musia odsúdiť, ktorého farára do basy, ktorú reholnú sestru do basy. Nie sudcovia, eštebáci povedali. Tá výkonná moc bola silnejšia. A pozrite, jak v parlamente dvíhali ruky, jak papagáji, všetci. Vidíte? Eštebáci presne povedali, jak musia hlasovať. Dneska z tých 3 mocí prevláda súdna moc. To, čo Beatka čítala. Predtým výkonná a teraz sa potočilo koliesko súdna. Sudcovia dneska povedia, nie je dôležité, či máš vo vláde dakoho, ale či máš u súdnictva. Pozrite, v súlade so zákonmi Anglicka zavraždili dieťa začiatkom roka. Ja hovorím stáde, zavraždili. A nech ma zavrú Angličania. Zavraždil sudca, ktorý je blízky LGBTI, čiže k homosexuálnym, tým praktikám, takýto vydal taký rozkaz, že nepustili dieťa. Predstav si, že ty chceš, aby ti dieťa operovali. Napríklad som počúval minulé v rádií, keď majú tie nožky, neviem už presne, jak sa to volá, vykrútenú nožku, že to berú pekne do Rakúska a tam to vedia tí lekári urobiť. Neviem to nazvať odborne. Predstav si, že matke nedovolia ísť do Rakúska operovať dieťa. To by boli celé noviny. Hej? A pozrite, tam nedovolili to dieťa zobrať do Talianska. Pápež poslali tam lietadlo, či neviem, nejaký, a že zoberú a na náklady Talianska. Nie. Sudca zavraždil v súlade a to už je súdna tyrania, diktatúra súdnictva. Tu začína totalita liberálov. Pozrite, jak prefikálne začínali komunisti a jak idú liberáli.
Všimnite si tú prefikanosť. Všimnite si to. Za komunizmu všetko zakazovali aj to dobré, preto krachli. Za liberalizmu všetko dovolujú aj to zlé, preto krachnú tiež. Kedy to bude, neviem, ale isto krachnú. Pozrite, jak začínali za komunizmu. Najprv povedali, nemusíš to dobre, a už jak mali svaly, jak už nabrali silu komunisti, nesmieš to dobre. Preložím, najprv nemusíš do kostola, a potom, jak si funkcionár, nesmieš do kostola. Vidíš? Totalita už. Najprv len tak, a takisto liberáli, jak začínajú. Pozrite, takisto jak komunisti, len na druhú stranu. Môžeš gender, a teraz nás tlačia všetky národy, musíš gender. Vidíš? My to máme tú diabolovinu prebrať, toto, čo zabíja naše deti. Počúvajte. Cirkev je ako skala. Proti nikomu sa nerozbehla, ale kto sa rozbehne proti nej, roztrepe si hlavu. Roztrepe. Všetky izmy mali a budú mať cirkevný pohreb. Všetky. To vieme isto. Od Pána Ježiša. Ty si Peter skala. A na tejto skale postavím svoju cirkev a brány pekelnú nepomôžu. Teda určite cirkev prežije, jak všetky izmy, ktorí ju chceli pochovať. Prvý taký známy, čo bol posledný z cisárov Dioklecián, 312, tuším, zomrel v roku 312. A prosím, Dioklecián, alebo vtedy žil v tom období Konštantín Veľký, vtedy vyhral nad tou partiou pohanská časť tých Rímanov proti kresťanským. Kresťanské tieto si dali tvár kríža a pri Milevskom moste tam vyhrali nad velikánskou presilou. Však a Dioklecián, posledný krvavý cisár, bol tak pyšný a tak nadutý, že vydal taký peniaz a tam dal raziť svoju podobizeň a napísal na pamiatku vyhľadenia posledného kresťana. Dneska kto vie, kto je Dioklecián? Málo kto. Kde je dneska Dioklecián? Dávno mŕtvy. Ani o tom nikto nevie, alebo málo kto. A pozrite, cirkev žije ďalej. Potom bolo toľko izmov, čo sa vysmievali, strašne veľa, všetky mali cirkevné pohreb. Čiže cirkev ich prežila. Padne aj liberalizmus. No a potom prečo by sme proti tomu bojovali? Dobre počúvaj. Keby sme sa včas postavili proti komunizmu, nemusel napáchať toľko škody. Nemusel toľko ľudí zavraždiť. Keby sme sa včas postavili proti fašizmu, nenapáchal by toľko škody, nemuselo toľko ľudí trpieť. A keď my sa včas nepostavíme proti liberalizmu, genderizmu, no tak napácha veľa škody. Nakoniec krachne, ale napácha škody. Postavme sa odvážne proti tomu. Postavme sa proti tomu, postavme sa. Pozrite si z písma svätého. Ninive a Sodomu Gomoru. Sodoma Gomora, Abraham vyjednával, aspoň keď bolo 40, 35, 30 spravodlivých, 20, 15, 10, ani 10 sa nenašlo spravodlivých, 10 by stačilo a boli by zachránili Sodomu Gomoru. Ani 10 sa nenašlo a Sodoma Gomora bola zničená. Ale Ninive na hlas proroka Jonáša bolo zachránené, lebo oni uverili tomu, čo ten prorok rozprával a Ninive skutočne bolo zachránené a vidíte, konali pokánie. Čo je pokánie? Opravať to, čo som pokazil. Kedy môžem opravovať? Keď v pokore priznám, že som niečo pokazil. A my sme teraz na križovatke Slovensko. Čo budeme? Sodoma Gomora alebo Ninive? Nech sa páči. Čo budeme? Čo budeme? My sme teraz si vyberáme. Preto sme tu, ten slovenský dohovor, aby sme vás vyhecovali, aj keď nedokonale, jak ten nedokonalé prorok Jonáš, ale predsa burcujeme. Buďme Ninive. Povedzme, to je hlúposť, gender ideológia. Áno, boli sme zbabelci, báli sme sa, hanbili sme sa, ale teraz sa nehambíme a nebojíme brániť naše deti. Preto sme tu. Toto treba povedať. Nebojte sa, ľudia. Prvého zabasnú mňa, no nebojte sa. A ja sa ani toľko nebojím, ani toľko. A vidíš tu? Toľko. No nech sa páči. Ja som povedal už, keď som bol v Bruseli, hej, tam bol som v Europarlamente, na ktorý ste to videli, bo to bolo v televízii, policajti sa ma pýtali, pán Farák, vy ste boli v Europarlamente? No. A o čom ste rozprávali?
Okrem iného aj, či nie sme policajný štát. Čo? A čo ste povedali? Zatiaľ ešte nie, ale niektorí policajti sa tak správajú. I panečku, jak kukli. Hej, tam som bol, ja v farárskom košeli málo keď idem, častejšie v monterkách. Ale tam som si zobral farárskú košelu. Toto tu, dívaj sa, tak. Neboli zaujímaví to tí tam, čo mali chocholy a všelijaké tetovačky. Najviac zaujímavý som tam bol ja, si predstavte. Celkom dozadu som si sadol, do Europarlamentu, celkom zadu a predo mnou nejaký Flam rozprával. Jak viem, že Flam? Chodia ku nám aj z Belgicka, aj dodnes ešte chodia ku nám z Belgicka. Prečo z Belgicka? Neviem. Keď prišli ku nám prvý raz, donesli novinky a tak lamanou slovenčinou. Tie Faračakovce? A ja hovorím, no, musím vás sklamať, áno, to sme my. A kúkam, ja tam odfotený som s Romami, som v rómskej osade, kde si odfotený. A kúkam, Farelkufa, no to som ja, kúkam, jak som sa tam dostal, neviem. Hej, oni prišli, hej, prosím, Belgičania, a teraz mi ušla myšlienka, čo som to hovoril, pripomente mi. Aha, v Europarlamente, hej, ďakujem. Hej, Europarlamente v Bruseli, hore celkom, a on po flamsky rozprával. Po flamsky, a znamená, a oni s kamerou chytli jeho, lebo bol predposlednej rade, ja poslednej, a trošku chytili mňa na polovičku. A naraz badali, že som farár, pív kamera rovno na mňa. A ja celkom dolu som sa videl, veľká obrazovka, 3x7 metre, celkom dolu som tam bol. Som si do keľu som tam. A ešte ministerka hovorí, pán farár, také fajné fotky sme vám narobili. No, som zvedavý na svoje fotky akurát. Hej. A teraz naraz badali, a mastila kamera ku mne, hore, prekladatelia, a teraz, že či som kňaz. Áno. Aký? Katolický. A kde je ten váš Boh? Hovorím, prosím. Kde tam váš Boh je? Prosím, ako, čo? Jaká to otázka? Jak to, že je toľko chudobných? A ja hovorím, no, není slabý Boh, slabá je vaša predstava o Bohu. A aký by to bol Boh, ktorý nás z ničoho stvoril a potom by nás nevedel uživiť? Bol by to slabý Boh. Tá vaša predstava je slabá. Není málo chleba, je málo lásky. Môžete to vysvetliť? Áno. Bol som niekoľkokrát v Amerike a bol som aj v Afrike. Videl som na jednom svetadieli, kde deti zomierajú od hladu, a videl som v druhom svetadieli, kde zomierajú ľudia od prežerania sa. Není málo chleba. A aké by ste videli riešenie vy na chudobných? Ja som povedal, naučiť ľudí Otče náš. Prosím, to je taká modlitba, čo nás naučil Pán Ježiš. Už len keď prvú vetu, Otče náš, ak poviem Otče náš, v tú ránu sme bratia a sestry, keď to povedia v Amerike Otče náš, zlomia chleb a polovičku pošlu do Afriky. A vyriešená hladová otázka. Hej. No tak potom išli dolu. Potom vonku to bolo také, že už takí neformálne rozhovory a pustili sa potom do mňa, že jak čo to hovorím o tých homosexuáloch a tak. A hovorím, vy keď máte homosexuálny názor, tak vy mňa nediskriminujete. Zaujímavé. Ale ja keď mám heterosexuálny názor, to ja vás diskriminujem. Áno, lebo menšina nemôže väčšinu. Áno? No tak dívajte sa. 2 teroristi zoberú 2 samopaly a 300 ľudí v lietadle sterorizujú. Vidíte? Diskriminácia není v počte ľudí, ale v neláskavom použití sily. Sklapli. Potom vonku sme sa tak rozčesli, oni to prekladali do tých rôznych rečí, tak sa tlačili tam ku mne. Teraz taký chlapík bol, on mal kočiar mal a 3 deti. A po slovensky on prvý zakričal, zatvorte ho, kufu zatvorte. A druhý jedna polovica, dobre hovorí, druhá zle hovorí, dobre hovorí, zle. Hej, a tak sa to rozčeslo. A kľud, keď máte odvahu, nech sa páči, tu som. Zatvorte ma, nebojím sa ísť do basy. Ma zatvoríte, ja si v base oddychnem. Teraz sa ja musím postarať o väzňov, u mňa na fare, aby mali čo jesť, čo obliecť, kde bývať v base, vy sa o mňa musíte postarať. To bude pionierský tábor pre mňa.
ale sústredíte pozornosť celej Európy, ba celého sveta, za čo ten farár sedí. Polícia ma 3-krát vyšetrovala, 3-krát. A žiadali, aby som odvolal. Nič neodvolám. Stojím si za tým. Nech sa páči, zatvorte ma. Potom prišla policajtka, ona bola zlatá. Pán farár, prosím vás, odvolajte. Ma prečo? Máme vás radi. To sa dobre počúva. Povedzte to ešte raz. Nemôžem. Kto to povie nahlas? No musí to niekto povedať taký, komu nejde o žiadnu kariéru. Ani cirkevnú, ani svetskú. No prosím, a ja to nahlas poviem. Konajte. Nech sa páči, zatvorte ma. A v Turanu budem hovoriť z basy. Nie demokratická Európska únia, totalitná únia. Ja nemôžem mať iný názor, jak vy? A v Bruseli mi povedali, môžete. No tak ho mám. A iný, jak vy. Teraz som neviem, či ma zabásnu. Predstavte si, zavolali ma na obed a neotravili ma. Bol som aj na obede. Len sa netreba báť. Netreba sa báť. No nebojte sa, ľudia. Dokeľu nebojte sa. Nebojte sa. Odvahy. Trošku odvahy. Keď ma zabásnu, posielajte mi makovníky, tie mám rád. A v jednom makovníku pilník, že sa prepilujem. Však nebojte sa. S humorom normálne ideme ďalej. Vidíte, máme tam nepoškvrnené srdce Panny Márie. My neukazujeme svoje svaly, svoj rozum, ani svoj jazyk. My ukazujeme svaly Panny Márie. Pod jej ochranou. Ľudia, nebojte sa. Nebojte sa brániť naše deti. Nebojte sa. To je ideológia gender. Toto tu je ideológia gender. Nebezpečná proti Bohu, proti vede a je to aj proti prírode. Proti prírode som povedal o tých sliepkách, poviem ešte o tej farme. Obyčajný sedliak, ktorý nemá ani základnú školu. Moja babka zomrela 90-ročná, mala vychodené len ani nie základnú školu, tie zimy. Tak sa to chodilo takedy v zime iba do školy. Bola mimoriadne taká statočná a dobrá, mám som ju rád. A takýto sedliak má chov králíkov. A podľa ideológie gender, pozrite, akú blbosť rozprávajú. A to nám vbijajú do hlavy. Podľa ideológie gender je úplne jedno, či je to muž a muž, alebo žena a žena, alebo muž a žena. Oni to dávajú na tú istú úroveň. Keby to tak uveril farmár, ktorý má zajace, králíky, no tak on by dal do jedného chlevika 2 samčekov, do druhého 2 samičky a môže zbaliť celú farmu. Normálny sedliak povie, že to je blbosť, čo nemá ani základnú školu. A toto tu vysoko učení v Európskej únii nám také kliny vbijajú karelami do hlavy. Takéto hlúposti nám bijú do hlavy. Že to je jedno, či muž a muž. Pýtam sa politikov tu tak verejne, keď sú tu nejakí, nech sa páči. Ktorí z politikov, ak ste tu politici, dvihnite ruku. Ktorí voláte svojho otca rodič 1, rodič 2? Ruka hore. Je tu nejaký? Nie? Prečo nás nútite volať rodič 1, rodič 2? Kto volá svojho otca rodič 1, rodič 2, tak jednoducho takého voliť nebudeme. Veď on si neváži ani svojho otca, matku. Jak si bude vážiť náš národ? A nám dávajú rodič 1, rodič 2. Ktorý z politikov, sa pýtam, ak ste tu, ktorý z vás by dal svojho otca alebo matku, dovolil by ukradnúť? Namiesto otca budeš mať 2 ženy, jednu susedku a svoju matku a susedku. Namiesto matky 2 mužov. Normálny človek si nedovolí ukradnúť otca, matku. A genderisti kradnú otca alebo matku. Hovoria, a či nemá právo tí homosexuáli, či nemajú právo? Či nemajú právo? Na čo? Na dieťa nemajú právo? Zle sa pozeráte. Nie z pohľadu tých homosexuálov. Pozri sa z pohľadu nevinného. Či to dieťa nemá prirodzené právo na otca a na matku? Z druhej strany sa pozrite. Vy sa zle pozeráte. Nie, či oni nemajú právo. Či dieťa nemá právo. To najzákladnejšie právo. Či to malé dieťa nemá právo na otca aj na matku? A ak ho má, jakým právom kradnete otca a matku? My vám to nedovolíme. Kto to je my? My, slušná väčšina.
My, slušná väčšina, vám to nedovolíme, aby ste kradli otca a matku nahlas a všetci skutočne vzopreť sa takým jalovým hlúpostiam. My vám to nedovolíme. Nedovolíme vám to. Včera som rozprával s jedným devčaťom. Vieš, Maroš, ja mám takého homosexuála, on je môj tak ako kamarát. Vieš, že to je také nefér. Vieš, lebo on žije s druhým a teraz nemôžu mať deti. Vieš, to je také nefér. No však ani ja nemám deti. No ale ty si to vybral. No ale počkaj. Ty si tiež nie si vydatá, nechcem povedať stará dievka, už je staršia. A tiež si to nevybrala. No a teraz, vysvetli mi. No ale keď oni sa majú radi. No ale však to im nikto nebere. Čo? Môžu sa mať radi? Áno. Mať rád není hriech. Mať rád, jak to učí Pálko Hudák, to sú 3 Dčka. Dať druhému dobro. Nevzať, ne sebe a ne zlo. D. Kým si dávajú dobro, dať druhému dobro, je to v poriadku. Ale keď ja mám rád moju starú mamu, počúvaj ma, to ja musím mať s ňou sex, aby som jej vyjadril, že ju mám rád? No vidíš, jak ty vyjadruješ to, keď si veriaca a si stará dievka, že máš niekoho rada? Hneď musí byť sex? Mám rád svoju sestru a to musí byť hneď s ňou sex? Ja sa nebavím o tom, či máš rada alebo nemáš rada. Mať rád není hriech, ja môžem hocikoho mať rád. Ale neznamená, keď mám takoho rád, že mu dovolím blbosti. V Európarlamente, tam som sa v Bruseli spýtal, kto z vás žijete v jednej domácnosti s lesbami? A ja som dvihol ruku. Lesby? Musím najprv starším vysvetliť, čo to sú, lebo LGBTI starší nevedia. Tak už aj ja patrím medzi starších. Hej, čo sú feministky, treba vysvetliť a tak sa vrátim k tomu. Mi pripomente, aby som sa k tomu vrátil. Feminizmus, dívajte sa, tu bol dakedy muž a tu bola žena. Dole bola na úrovni psa. Za psa, za ťavu mohol vymeniť ženu. Prišiel pán Ježiš a dvihol krásne ženu na úroveň muža. Kde to bolo? Pri Jakubovej studni. Rozprával so ženou. Mali nervy apoštoli. Nehovor s ňou. Prečo? Stratíme autoritu. Hovoril ďalej. Potom hovoriť, keď už hovoríš so ženou, nehovor, prosím ťa, nehovor s cudzinkou. Hovoril ďalej. Keď už s cudzinkou, tá nie so Samaritánkou, bo to sú nepriatelia. Rozprával ďalej. Keď už so Samaritánkou Ježišu, tá prosím ťa, aspoň nejakou čistou, nie s cudzoložnicou. Rozprával ďalej. Čo medzi riadkami Ježiš urobil? Povedal, každá žena je rovná mužovi. Vidíš? Tak to zrobil Ježiš. A Kufa to len odkúkal od Ježiša a hovorí to isté. Ale feministky robia čo? Dívaj sa, oni nerobia toto. Toto, keď chcú mať rovnakú dôstojnosť s mužmi, to sú statočné ženy a devčatá, stojím pri nich, keď robia toto. Feministky robia toto. My tým mužom ukážeme. Skáču v Prahe na tribúne, ale muži im postavia tribúnu. Hej, prišli v lete minulého roku vysokoškolskí pedagógovia do Žakoviec a povedali, pane faráži, naša profesorka z Brnenskej univerzity, neviem jakej tam je, prišli, my sme pedagógové, naša profesorka začínala prednášku tak. Prišla, vážení kolegové, kolegynky, nepotrebujú žiadneho muže. Všetci, to čo je? Opakuj, nepotrebujú žiadneho muže. A v tom sa aj zasekol ten meotard, nevedela si nervy. Honzo, po toho idem udelať. Jakže nie? My muži potrebujeme vás ženy, veď mňa bocia nedonesol. Potrebujú vás aj farári, no veď by som tu nebol. Kto ma prvý kojil, keď nie žena? Kto ma prvý prebalil? Kto ma priniesol na tento svet, keď nie žena? My vás potrebujeme bytosne. A vy nás, kto ti postavil ten dom, keď nie muž? Kto zhotovil cestu, po ktorej kráčaš, keď nie muž? Kto vymyslel a zhotovil auto, v ktorom sa vozíš, keď nie muž? Kto zrobil to lietadlo? Muž. A to tú helikopteru? Muž. A to tú loď? Muž. A ten lak na hlave, čo máš? Kto? Muž. A čo máš na nechtoch? Muž. Kto zrobil ten stroj, čo urobí tú latku? Muž. Kto tieto pánky, čo máš obuté? Muž. Muž to vymyslel. Muž. Keď feministka povie, nepotrebuje muža. Feministky by bez mužov do dneska skakali po pralese a nahé. Ženy nie. Prečo? Pretože tie najkrajšie veci a najlepšie zrobil muž z lásky k žene. Pre koho postavil ten muž ten dom, keď nie pre svoju manželku?
Pre koho zrobil tú cestu, keď nepre svoju matku, aby sa nepotkla? Pre koho urobil most, aby dcerka nespadla do potoka? My, muži, vás, ženy, potrebujeme bytostne. A vy, ženy, nás potrebujete, mužov, bytostne. Ináč by to nefungovalo. A toto feministky rušia. Z jednej strany útočia feministky na manželstvo, žiaden rod, žiaden rozdiel medzi mužom a ženou. To je chore. Najkrajšie na žene je čo? Ženskosť. To iné nás priťahuje. To, že ty si iná. Chvíľu plačeš, chvíľu sa smeješ, raz obidva naraz, máme na to nervy, ale zároveň to nás priťahuje. No to je žena. Nepochopiteľná, ale krásna žena. Vidíš, to je žena. Byť iná. To iné je na tebe krásne. Normálneho muža toto priťahuje. Zostaň ženou. Feministky toto útočia na to. Žiaden rozdiel. Rozdiel je dobré, že je rozdiel medzi mužmi a ženami. Keby sme boli sami muži, vás pozabíjame. Čo učia feministky? Že preto je násilie, lebo je rodová. Hej, že oni učia tú rodovú rovnosť, vnímajú tak, akoby rovnakosť. To znamená, že keď zlikvidujeme rozdiel medzi mužom a ženou, zmizne násilie. Toto je len chorý výplod chorého mozgu. Skade to ten Kufa vie? Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Hovoríte, že keď nebude rozdiel medzi mužom a ženou, že zmizne násilie? No toto je chore. Veď mám devčata z polepšovne a z polepšovne devčata hovoria, koľko násilia je v polepšovni, jak sa tam rúvajú, bijú. Mám devčata z väznice, čo boli vo väznice, bol toho roku u mňa jeden bachar a povedal, pán farár, keď sa muži bijú a nás zavolajú do väznice, väčšinou prídeme tam, pozberáme zuby na dlažke a utreme krv. Ale keď sa bijú ženy, nevieme ich dať od seba. Musíme psychiatra, injekciu do zadku a tak, jak levice. Jakže zmizne násilie, keď budú samé ženy alebo sami muži? Rodová rovnosť, tak si to predstavujú. Nezmizne. Okrem toho máme zariadenie pre ženy, tyrané ženy, ktoré naozaj zažili násilie a museli sme dvakrát volať políciu ku nám do Žakovec, tak sa bili jak levice. Sme nevedeli ich dať. Jeden farár bol na návšteve. Maroš, ty, ja som sa normálne bál. Hej. Jak sa zasekli, to trička, normálne, ja som myslel všetko, že si dotrhajú tak, za vlasy, tak keď ste videli, jak sa bili, no museli volať normálne políciu. Tak jakže zmizne násilie? To sú hlúposti. Toto tvrdí takú Gebuzinu istambulský dohovor. Vidíte, že keď zmizne toto tu, rozdielno, keď bude rodová rovnosť, zmizne násilie. Blbosť. Nech prídu do Žakovec, ukážem im, či zmizne násilie. Ukážem im to. Tam im porozprávajú ženy samé. Potom prosím, LGBTI, to je z druhej strany, čo útočia na manželstvo. To ti hovoria žiaden rod, Pán Boh hovorí 2 rody, mužský a ženský, a to ti hovoria 70 rodov. U nás na Slovensku. Im je malo. LGBTI pre starších. Keď som bol teraz na Vianoce pri otcovi hore, som prišiel do izby jeho. Otec ani nedýchal. Všetci poznáte rozprávku Popelka. Ozaj pekná rozprávka. Došiel som vtedy, keď ten princ zistil, že tá Popelka, veď to je vlastne princezna. Krásna princezna na bielom koni, on jej skúša tú črevičku, dáva jej ten prsteň, ona sa smeje na princa, on sa smeje na princeznu. Nože, ktorá žena by nechcela byť tou princeznou? To každá by chcela byť Popelkou. Že to je krásne. Ktorý z chlapov by nechcel byť taký princ, ktorý zobral tú princeznu krásnu, dal jej prsteň a nepovedal ješitne, hej, ale tak ty si nemala s nami preteky, lebo to bola iba naša družina. On povedal, nie, najlepšie si strieľala, máš ten prsteň. Ktorý by to urobil? A dívaj sa, čo je to LGBTI? Preložím ti tú rozprávku. L, to sú 2 ženy. Preložím to rozprávkou rečou. 2 princezny. Na koni aj ten. Predstav si, že druhá princezna by chytala tú druhú z koňa. Však by šla do kolien, spadla by. Hej. G, to sú gejové, to sú 2 muži. V rozprávke by bol princ. No myslíš, určite by tak chlapa chytal. Však by ho chytil za gagor, tak ho prehodil. Ináč by chytal, jak ženu. Hej. No, po chlapsky by ho drapnúť. Poď sem, tu, čo neleňoš tu, poď sem. Hej, ináč by ho chytal. Vidíš? To je G. 2. B, bisexuál. Do obeda mám pomer s princom a po obede s princeznou. To je B.
pre starších, aby rozumeli, čo to je B. Oni majú právo, ale oni si to užili už so ženami, lebo majú veľa peňazí, mnohí z nich. Užil si so ženami, mnohí z nich, a tak si povedali, no ale nás budú brať za bláznov. My si zaplatíme novinárov, psychiatrov, aj politikov, ktorí budú obrátené hovoriť. My sme tí normálni a vy ste nenormálni. Vidíš? Toto je LGBT. Princa dá preoperovať na princeznu alebo princezna na princa. Divadielko na Rastcesti, babkové divadlo. Ďakujem pekne. To sú ženy, vidíte, to je na nich krásne, no? Počkajte, dávame. Ďakujem, taká vždy zostaňte. To sú trans, hej, to sú tí prerobení, čo som hovoril, a v Belgicku, čo som sa pýtal, to som k tomu, ďakujem za pripomienku, som sa ich opýtal v Belgicku, v Bruseli, že má kúfa nenávistí lesby? Počúvajte, kto z vás žije s lesbami v domácnosti? Dvihol som ruku. Ruky hore. Kto s gejmi? Moja ruka je hore. Kto s bisexuálmi? Moja ruka hore. Trans nemáme, ale za to máme širšie než LGBTI. Máme pedofilov na deti, máme nekrofilov na mŕtve ženy, máme zoofilov na krávy, na kone. Toho jedného, včera som musel prísnejšie na ňo, hovorí, pán farár, tento tu, čo tu je, ktorý? Naše ovce obťažoval. Je u mňa. Jak to mňa obviniť z toho, že mám v nenávisti lesby, gejov a trans a tak ďalej? Kto s nimi žijete? A kto sa staráte o to, aby mali čo jesť, čo oblec, kde bývať? Tu sa kúknite hore. Na jednej strane mám rád prostitútky, sú u mňa. Dievčatá prostitútky sú u mňa. Pred mesiacom sme mali výlet do Litmanovej, spali sme v noci. Zobral som dievčatá a nevzal som aj chlapcov, bo by sme sa vrátili krát 2. No tak som zobral bohoslovcov, tak dúfam, že nebude prírastok do seminára. Tak som zobral bohoslovcov, hovorím, tak som dal, ty budeš z kraja spať, ja budem tu z kraja, kde bolo nebezpečné. A pýtam sa tej lesby, na karimatke vedľa mňa bola. Pýtam sa jej v noci, už som ich poukladal všetkých, jak pozrel. Ja tak spím v lese, mám diku pod hlavu, baterku a kamene vedľa však. A ona, spýtam sa, nechcem jej povedať jej meno, nebojíš sa? A ona mi hovorí, pán farár, s vami sa ničoho nebojím. Keď mi toto povedala, to je také vyznanie lásky. Viete, jak ja som podrastol? Si myslím, dcera moja, mám ťa veľmi rád. Vieš? Kto z nich vedel, že ja som 2-krát v noci zahnal diviakov? 2-krát boli diviaci. Ja som celú noc nespal, lebo som strážil moje dcery. To nie je nenávisť kufová voči tým ľuďom. Keď mám prostitútku rád, znamená, že jej dám chlapa? No nie, ona mala chlapov koľko chcela a dostala sa ku mne. A keď mám lesbu rád, to znamená, že jej dám ženu? Nie. Veď ona mala žien koľko chcela. A prišla jedna lesba, nie tak dávno ku mne hovorí, pán farár, ďakujem vám, za čo? U vás na fare som si vyliečila dušu, aj telo. Mala pohlavné choroby, dala sa do poriadku. No tak, prejav mojej lásky. Ak alkoholici hovoria, farár, povedal si, že mať rád je dať druhému dobro. Áno, prečo nám bereš flašku? A ešte mi teologicky povedali, pán farár, kde je, povedzte mi, pán farár, kde je v 10 nevypiješ? Myslím, do keľu, není to tam. Alkoholici teologicky. Ale je to tam, chlapci, kde? V 5. nezabiješ. Ten, kto vypije, zabíja svoju ženu, svoje deti, aj seba. Joj, farár, vidíš? Keď ti berem flašku, kamaráde, dávam ti niečo oveľa viac. Flaška ti bere život a ja ti dávam priateľstvo, otcovstvo. Nech sa páči. To je prejav lásky. Nebojte sa. Rodič, správny otec, správna matka odmeňuje a trestá. Keď budeš len odmeňovať, rozcicaných týchto rozmaznancov vychováš. A keď budeš len trestať, teroristov vychováš. Odmeňovať a trestať, to sa volá výchova. 6 hlavných pravd. Boh je spravodlivý sudca, ktorých dobre odmeňuje a zlých
Aha, takže aj trestať. Nemusí byť bitkou, na jedničku je bez bitky, ale aj dvojka je dobrá známka. Najhoršie je, keď ty netrestáš. Neformuješ, nevychovávaš, ale deformuješ. Pre krátkosť času nemôžem viac, aby som neporušil, mali by sme čo hovoriť, ale zatiaľ stačí toľko. Pochválený bude Ježiš Kristus.